opäť je tu máj. Jubilejný 25. v oslobodenej vlasti. Tohto roku na 1. mája pochodovali naši pracujúci do ulíc nielen pochváliť sa pracovnými úspechmi, ale dokumentovať vernosť a oddanosť komunistickej strane a vláde republiky. V máji pred 25 rokmi zaviala nad Reichstagom červená zástava, symbol víťazstva a slobody. Po víťazstve nad fašizmom prišli túžobne očakávané dni mieru. Štvrťstoročnicu oslobodenia Bratislavy symbolicky pripomenuli pokračovatelia tradícií Čiernomorskej riečnej flotily, ktorá sa zúčastnila bojov o hlavné mesto Slovenska. Srdečné stretnutie s predstaviteľmi komunistickej strany a mesta. K oslavným jubilejným dňom neodmysliteľne patria i prehliadky ozbrojených zložiek ministerstva vnútra, ľudových milícií a našej armády. Na bratislavskej prehliadke defilovala mohutná, disciplinovaná záštita nášho mierového života, poriadku a bezpečnosti. V slávnostnom zasadnutí v Bratislave predseda Slovenskej národnej rady Ondrej Klokoč i generálny konzul Sovietskeho zväzu v Bratislave Michail Dejev zdôraznili význam nerozlučného spojenectva Sovietskeho zväzu a Československa. Minister kultúry Miroslav Válek odovzdal zdravicu sovietskému ľudu, ktorú prítomní manifestačne schválili.